Milí bratia, milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, Božie slovo nám bude znieť dnešné ráno z druhej knihy kráľov zo 4. kapitoly od 1. verša. Istá žena spomedzi žien prorockých učeníkov volala za Elízeom. Tvoj služobník, môj muž, zomrel. Ty vieš, že sa tvoj služobník bal Hospodina. Prišiel však veriteľ vziať si mojich dvoch synov za otrokov. Elízeus sa jej opýtal. Čo ti mám urobiť? Povedz mi, čo máš v dome? Odpovedala, tvoja služobnica nemá celkom nič v dome. Len krčach oleja. On povedal, choď. Vypýtaj si zvonku od susedov nádoby a to nemalo prázdnych nádob. Potom vojdi, zamkni dvere za sebou i za svojimi synmi, nalievaj do všetkých nádob a plné odstav. Keď odišla od neho, zamkla dvere za sebou i za svojimi synmi. Oni jej podávali a ona nalievala. Keď boli nádoby plné, povedala svojmu synovi, podaj mi ešte nádobu. Ale on jej odpovedal, niet už nádoby. V tom olej prestal. Vtedy vyšla a povedal to Božiemu mužovi. On povedal, choď predať olej, vyplať dlh, a zo zvyšku sa budeš živiť aj so svojimi synmi. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milé sestry, milí bratia v našom Pánovi Ježovi Kristovi. Možno ste sa aj vy dnešné ráno prebudili s myšlienkou strachu, s myšlienkou pochybnosti, s myšlienkou utrápenosti o vaše malé, či už dospelé deti. Áno, práve tento strach je v našom živote taký najčastejší. Bojíme sa, trápime sa o naše deti, či spolu s nimi. Prežívame všetko to, čo prežívajú oni, bez rozdielu na to, či sú ešte len maličké, alebo už dospelé, vychovávajú svoje vlastné deti. Vždy zostávajú tými, o ktoré sa bojíme, ktoré s našou láskou i starosťou dennodenne sprevádzame. Čo sa deje vtedy, keď sú naše deti v núdzi? Čo robíme vtedy, keď vidíme, že potrebujú našu pomoc? Čo urobíme vtedy, keď im ide možno o život? Niečo podobné, o čom dnes premýšľame v súvislosti s našich rodín, sa udielo v dnešnom príbehu. Nachádzame tu ženu, ktorá stratila manžela, zostala vdovou a teraz má na pleciach bremeno, keď jej veriteľ chce zobrať jej dvoch synov. To jediné, čo jej už v jej živote zostalo. Každý z nás dokážeme azda pocítiť to, čo prežívala táto žena. Čo bude s jej synmi, keď sa dostanú do otroctva? Čo bude s tými, ktoré s láskou priviedla tento svet, s láskou ich vychovávala, sprevádzala po celý ich život? Čo bude s ňou? Dokáže prežiť bolesť zo súženia jej vlastných synov? Ona našla v svojom živote, v tomto ťažkom rozpoložení riešenie. Ako veriaca žena vyhľadala Božieho služobníka s prosbou o pomoc. A ten jej položil zvláštnu otázku. Čo ti mám urobiť? Ako ti môžem pomôcť? Povedz, čo máš doma? Žena, ktorá je dlžná veriteľovi, no čo už tá môže mať doma? Čo po nej Elízeus chce? Nepochopil, v akej ťažkej situácii sa nachádza? Pochopil. Veľmi dobre to vedel. Ale túžil potom, aby mu žena naozaj dala všetko v tejto situácii. Aj to máličko, čo jej doma predsa len zostalo. A tak táto vdova v ťažkom rozpoložení vyznáva, nemám nič v dome. Nemám celkom nič, len fľašu oleja. Milí bratia, moje sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi, možno aj my máme ten pocit, keď sme v ťažkosti a v súžení, že už nám nezostalo vôbec nič.
Nezostal nám nič z toho, v čo sme dúfali a verili. A nezostala nám možno už ani nádej. Tá kvapka nádeje. Čo by sme už mohli priniesť Bohu? Na čo môže postaviť našu vieru? Na čo môže postaviť svoj zázrak? Nemáme už celkom nič, alebo predsa? Predsa kvapka oleja zostáva v našom srdci. Kvapka viery, kvapka nádeje. Nájdime ju. Zoberme ju pred Boha, lebo z nej môže Boh robiť veľké, veľmi veľké zázraky. A keď žena vyznala, čo jej teda v tom ničom zostalo, Elizeus stavia vieru tejto ženy a stavia zázrak, ktorý má prísť presne na tom, čo jej ešte zostalo a hovorí, choď, veď máš teda ešte olej, tak si vypýtaj od susedov veľké množstvo nádob, choď, všetkých obchoď, všetkých navštív a popros, aby ti požičali nádoby. Zdá sa vám to logické? Tá, čo nemá nič, prosí o nádoby, ako by čakala veľa. Možno logické nie, ale Božie áno. Človek, ktorému nič nezostalo, len kvapka nádeje, ktorá je ukrytá v Bohu, dokáže hľadať prázdne nádoby. Dokáže hľadať nádoby, ktoré chcú a môžu prijať požehnanie. A také zhromaždila nádoby, urobila jednu vzácnu vec. Zamkla za sebou a za svojimi synmi dvere, aby mohla zažívať po svojej rodine zázrak. A to je tá ďalšia myšlienka, milí bratia a sestry, ktorú vám dnes túžim odovzdať. A to je myšlienka, že zázraky sa niekedy dejú za zatvorenými dverami. A Pán Boh chce, aby sa zázraky diali priamo v našich rodinách. Priamo medzi nami a našimi deťmi. Ako nieraz nesprávne rozmýšľame, keď si myslíme, že to trápenie, tú bolesť musíme vybojovať sami. Prichádzame na služby Božie s prosbou o to, aby sa pán farár či pani farárka modlili za nás a za naše deti, za naše rodiny. Prichádzame na modlitebné spoločenstvá, kde s našimi bratmi a sestrami zápasíme za naše rodiny. Ale neraz bez nich. Táto vdova zápasila zápas viery v beznádeji, s nádejou, s vierou v Boha za zatvorenými dverami vo svojej rodiny, rodine spolu so svojimi synmi. Nenechala ich vonku, neposla ich k susedom, aby sa tam za ten čas, kým sa stane zázrak, zahrali, čo ak to nevíde, čo ak z toho nič nebude. Nie. Ona ich povolala, aby ten zázrak a zápas viery zažívali spolu s ňou. Drahí bratia a sestry, volajme naše deti do modlitebných zápasov. Do modlitebných zápasov za nich samých, ale aj za naše rodiny, za cirkevný zbor, za našu krajinu. Naše deti majú stať v tom zápase spolu s nami preto, aby videli zázrak, ktorý Pán Boh chystá. Aby videli, že keď príde taká situácia do ich života, akú prežívala práve ona žena, dokázali sa postaviť tejto situácii. A dokázali ju s Božou pomocou, s tou kvapkou zostávajúceho oleja nádej a viere zvládnuť. Keď odišla od neho, zamkla dvere za sebou, za svojimi synmi, oni jej podávali a ona nalievala. Keď boli nádoby plné, povedala svojmu synovi, podaj mi ešte nádobu, ale on jej odpovedal, niet už nádoby. V tom olej prestal. Synovia, ktorí boli súčasťou zázraku, sami zvestovali, mami, už nemáme kam liať olej. A sami videli, ako to skončilo. Olej prestal tiecť. Máte dosť. Zázrak ste zažili. Choďte v svojom živote ďalej. Buďte požehnaní. Neviem si predstaviť celkom, akú nádheru prežívala táto rodina, keď zrazu mali plné nádoby oleja a boli zachránení.
Z ničoho, či z mála, čo mali, mali nadbytok. Nadbytok, že mohli zaplatiť dlhy a nielen to, žiť z toho nadbytku ďalšie roky bez strachu o to, že prídu o svoj život. Milí bratia a sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, dajme Pánu Bohu v tých ťažkých súženiach, strachu, bolesti, v tej ničote a beznádeji to, čo nám ešte zostáva, kvapku nádeje či viery. Pozývajme do našich modlitebných zápasov naše deti, manželských partnerov. Pretože zápasy sa častokrát vybojovávajú v rodinách za zatvorenými dverami. A to požehnanie môže prísť práve v rodinách. Za zatvorenými dverami Pán Boh chce navštíviť naše rodiny a premeniť ich na miesto požehnania. Pozvíme ho k tomu v našej rodine. Pozvíme k dôvere a viere v Pána Boha našich najbližších. A verím, že budeme môcť zažiť zázrak, aký zažila ona vdova. Že budeme môcť prijať ten olej požehnania pre naše rodiny, pre ďalšie generácie tak, ako sme to čítali v dnešnom príbehu. Amen. Láskavý nebeský náš Oče, v mene Pána Ježiša Krista ti ďakujeme za naše rodiny. Za jedného člena našej rodiny, ktorého si nám na ceste života dal, aby sme nemuseli v živote kráčať sami. Ďakujeme ti za všetky zápasy, ktoré v našich rodinách sme vybojovali, možno ako jednotlivci v spojení so spoločenstvom bratov a sestier v cirkevnom zbore. Prosím, povzbuď nás dnes na základe Božieho slova k tomu, aby sme tie modlitebné zápasy bojovali aj priamo v našich príbytkoch s členmi našich rodín. Aby naše deti videli, že ti dokážeme dať naozaj všetko. Aby naše deti videli, že my len v tebe máme svoju nádej v každom čase. Aby naše deti videli, na koho sa spoliehame, komu dôverujeme a len od koho pomoc očakávame. Aby to videli a mohli tak konať aj oni v svojom živote, ako vidia konať nás. Ďakujeme ti, drahý nebeský náš Oče, za všetko požehnanie, ktoré v našich rodinách sme prijali či príjmame, alebo ktoré máš pre nás pripravené. Ďakujeme ti, že si s nami v našich zápasoch o naše pozemské žitie v rodinách, ale i v tých duchovných zápasoch, keď zápasíme o vieru našich detí, vnúčat či manželského partnera. Ďakujeme, či si s nami a že máš pre nás pripravené mocné požehnanie. Nie len v dnešný, ale v tie ďalšie dni. Tak do svojich dlaní porúčame našu rodinu, naše dietky s ich rodinami. A prosíme, Pane, navštív naše rodiny. Konaj zázraky za zatvorenými dverami. Zázraky, o ktorých chceme hovoriť a svedčiť iným. Aby aj oni v svojich životoch očakávali vždy len a len na tvoju pomoc a boli ti ochotní dať všetko, čo im v živote ešte zostáva. Amen. Až ma do neznáma prechádzať sa po vodách a tam ťa nájdem na priekúr.
zvládnem stáť na hlbinách. Na teba, Ježiš, zavolám. U tebe svoj zrak uberám. Aj v búrke mi len tvoja náruč pokoj dá. Aj v búrke, len tvoja náruč.